otvorí Brawl Stars Blingy shop. Dúfam, že tam padne niečo dobré. Legendary Screen na Crowa. BB a Colt. 50% zľava. Ešte k tomu Sushi a Demonstrator. Ďalší skin. Colt Nita. Play Ikonka. Sushi a Angel Dog. Dynamite Epic, tak 2 stardropy. Edgar skin Mythic, tak to je dobré. A k tomu ešte 2 stardropy a Dynamite. A otvárame to v škole, takže ticho. Čo kúpime? Kúpime asi tieto dvoje. Dúfam, že tam počítate. Nita, poď, ideme. Sushi, 2, poď. Prosím niečo. Nemecký? Yes. OK. Tri veci. Pin. A play ikonka. Prosím. No, nič. Stop blinkov. A to je nič. Tak čaute ľudia.